Najlepšia ponuka na trhu je vždy len jedna. Ale aj najvyšší úrok je u nás iba začiatok. Vykročte s nami na cestu k naplneniu vašej vízie. Termínovaný vklad s najvyšším úrokom až 2% ročne. Zavolajte nám a my prídeme za vami. JNT Banka. Nemali by sme sa dnes viesť na traktore? Rozhodne, traktor by bol tematický, ale aby sme boli úplne štýloví, tak si myslím, že by sme museli na sebe ťahať aj vlečku hnoja. No to sa mi veľmi páčilo, tá vlečka, jak policajtom záležalo na tom, aby sa tá vlečka nedostala do Bratislava. Ja som rozmýšľal, že prečo. Bratislava je tak prehnojná, že každá ďalšia vlečka by už mohla spôsobiť úplnú katastrofu. Ešte ja si myslím, že oni sa poučili z minulosti, lebo v 2010 sa to už stalo, že jeden autodopravca vysypal vlečku hnoja pred úradom vlády. Celkom náhodou, úplná náhoda to bola. A kvalifikovali to ako priestupok znečisťovania verejného priestranstva. No a asi to tak vyhodnotili, že v Bratislave je verejný priestor už tak, jak sa to slušne povie, zašpinený, zahnojený, áno. Viacej už neuniesiem. Termín je aj kontaminovaný. Neviem, či si zachytila, jak sa čudne správa pani Matečná. Ja keby som mal použiť českú terminológiu, tak poviem, Matečná je netečná. Ja myslíš, ako nedokázala výjsť von z ministerstva, sa zabarikadovala v kancelárii, keď tam prišli dole pred budovu protestujúci traktoristi? Ona ako keby čakala, že to za ňu niekto druhý vyrieši, že ona urobila všetko, čo mala a teraz nech sa stará premiér, nech sa stará vláda, nech sa stará Danko, len ona s tým ako keby nemala nič spoločné. Ešte ja som mala pocit, že možno má alergiu, neviem, na čerstvý vzduch, alebo na kritiku možno skôr, pretože aký by to bol pekný záber, nie? Si ju predstav, že vyšla by dole pred tú budovu a tam by stala na tom traktore a hájila by svoju pravdu, alebo neviem teda čiju pravdu, ale prehovorila. No, práve s tou pravdou je to celkom zaujímavé, lebo neviem, či si zachytila, jej predseda stranícky povedal, že pravda býva uprostred, ale v tomto prípade je aj z podstatnej časti na strane tých farmárov. Tak toto už dávno nebolo, aby predseda strany takto o svojej straničke povedal. No áno, ale je to veľký elektorát, tí poľnohospodári, všetci vieš, no tak a nahnevaní, tak pod takýmto tlakom sa oplatí aj hodiť cez palubu, alebo aspoň tak trošku pichnúť. 17 tisíc je farmárov s rodinnými príslušníkmi cca 50 tisíc. A to, aj keď mu je ministerka drahá, voliči sú mu ešte drahší. Ale pochopil si, prečo sa s nimi odmietol stretnúť Pellegrini? Veď on je najznámejší slovenský traktorista. Ja zbožňujem tie jeho reklamy a propagácie. On naozaj je excelentný traktorista. Ja si dovolím povedať, že on je najlepší traktorista medzi premiérmi, ale otázka je, či aj najlepší premiér medzi traktoristami. Neviem, ale rozmýšľala som nad tým, že všetko je otázka správnej motivácie. Možno, že ho nesprávne motivovali, vieš, že keby mu trebárs dovliekli na tej vlečke namiesto hnoja zemiaky a ponúkli by mu, že si ich môže zasadiť vzadu, kedy v záhrade, tam za úradom vlády. Alebo to, z čoho sa vyrábajú špáratka, keby si tam mohol zasadiť. Vieš, že našla by sa nejaká forma motivácie. No práve rozmýšľam, že aj ostatní by mali mať takú nejakú motiváciu. Vieš si predstaviť, že čo by motivovalo trebárs Roberta Fica, keby bol premiér, aby vyšiel a porozprával sa s farmármi? Áno, rozhodne by, keby mu doviezli na miesto, takto, keby mu doviezli plnú vlečku hnoja na kisku. Víš, nejaké kompromitujúce materiály, ktoré by dokázali konečne definitívne, že Kiska je väčší daňový podvodník ako Bašternák. Tak to by s nimi strávil celé dni na Tyršovom námestí. Bez pochyby. A keby tam sedel Sulík? Keby tam sedel Sulík, tak by každá vlečka musela byť dôkladne prezretá, skontrolovaná, aby sa zistilo, či náhodou tam nesedí nejaký migrant z Afriky. Áno, či tam náhodou nie je niekde schovaný, aby mu ponúkli, že môže to ísť osobne prevrtať ten hnoj a hľadať, či tam nie sú ukrytí migranti. No, tak to máme.
No ale tak vieš, ako máme Pellegriniho premiéra, matečnú ministra, takže chvíľku sa budeme tešiť z toho, že nám po Bratislave budú premávať traktoristi. Možno sa s nimi napokon aj stretnú. Spestrenie bežnej bratislavskej premávky. Najlepšia ponuka na trhu je vždy len jedna. Ale aj najvyšší úrok je u nás iba začiatok. Vykročte s nami na cestu k naplneniu vašej vízie. Termínovaný vklad s najvyšším úrokom až 2% ročne. Zavolajte nám a my prídeme za vami. JNT Banka.